Nachádzame sa na 6. ročníku pikniku, ktorý vlastne organizuje Fakulta záhradníctva krajinného inžinierstva v Nitre pod Nitrianskými univerzitnými dňami, čiže je to vlastne celouniverzitná akcia. Jeho hlavnou myšlienkou bolo vytiahnuť ľudí do verejných priestorov, do priestoru tohto, čo máme pred školou, aby všetky aktivity, ktoré vlastne vykonávajú doma od leňošenia, cez čítanie kníh, cez rôzne športové aktivity, spoločenské udalosti a neviem, počúvanie hudby. Všetko si to môžu vlastne robiť tu vonku a cieľom je to, aby sa človek neizoloval sám so sebou doma, ale aby ten svoj život strávil nejak aktívne s kamarátmi, s kolegovcami, nadviazal nové kontakty a nebal sa vybehnúť do priestoru. Takže o tom je tento piknik. Ja sa musím priznať, že my sme vlastne prebrali štafetu od našich starších doktorandov, že my sme túto myšlienku úplne až tak nevymysleli. My sme ju len trošku za posledné 2 roky troška ako keby obživili a zväčšili. Kedysi tieto pikniky totižto sa konávali v parku a v takom troška menšom meritku a my sme sa rozhodli, že to presunieme pred SPU, aby sme aj tento priestor oživili. Vyškripli mi oba palce, teraz mám prsty ako nik. Som človek, obojživelník. Plávam vo vodovodnom potrubí, nechám sa prekvápiť, kam až zablúdim. Dúfam, že sa ti nič nestane, keď si ma napustíš do dodovane, hajajajaj.